Tak dámy a pánové, jdeme na poslední přednášku této konference Pneuma Business. Tu bude mít na starosti inženýr Petr Škoda, Operation Director LeasePlan Česká republika, společnost s ručením omezeným. Jeho přednáška má název Naše zkušenosti s gumaři, co očekáváme a jak naše očekávání dodavatelé naplňují. No a ještě vizitka inženýra Petra Škody. Je absolventem Technické univerzity v Bratislavě v oboru motorová vozidla, působí od roku 2001 na funkci technického ředitele společnosti LeasePlan Česká republika, předtím pracoval v podobné funkci u dovozce vozů BMW na Slovensku a podílel se na zakládání pobočky LeasePlanu právě na Slovensku. Má tedy bohaté zkušenosti v odvětví automotiv, jako celku Pneu Business nevyjímaje. Prosím. Dobrý deň aj z mojej strany. Všetkým tým, ktorí držali, môžem skúpiť teda posledný príspevok a sa môcť venovať tomu, čo je asi na ten deň potom už príjemnejšie a dúfam, že vydržíte ešte pár minút. Počúvať tých pár slov z mojej strany. Ja som bol oslovený konkrétne v Pneu Businesse, samozrejme s Pneu Servisom nemám vlastné osobné skúsenosti, ale sme na tej druhej strane barikády, sme jeden z tých klientov, ale ako počujem do strany našich partnerov, našich dodávateľov, my sme asi ten úplne najjednoduchší klient. Nič menej je to fakt, že naše skúsenosti s Pneu Businessom vychádzajú hlavne z týchto základných údajov. Spoločnosť LeasePlan je najväčším poskytovateľom operatívneho leasingu. Dneska prevádzkujeme cirka 1,4 miliónu vozidiel v rámci celého svetu. A čo je príjemnosťou tejto spoločnosti, že nejaké vlastne zdieľanie informácií a skúseností na úrovni spoločnosti je na veľmi vysokej úrovni. Čiže dovolím si povedať, pokiaľ niektorá zo spoločností v inej krajine dosiahne, nájde nejakú dobrú cestu, best practice, okamžite je šírená do 6 ďalších krajín. Ten počet klientov, cirka 33 tisíc klientov v 30 zemiach, podstatné pre vás, alebo teda pre tento deň je, že v Českej republike máme dneska na starosti 17,5 tisíc vozidiel a tie vozidlá, vlastne na tie vozidlá my ročne zobchodujeme 4,45 tisíc pneumatík. Takže ten kontakt s vami, s poskytovateľmi pneuservisov alebo dodávateľmi pneumatík je dosť intenzívny a dôležité preto, vôbec ak by som ja bol schopný vysvetliť, čo my od vás a prečo vlastne požadujeme, je pochopiť tú logiku, na ktorej LeasePlan postavil svoj biznis model. Za tým celým stojí, že na samom začiatku kontraktu s našim klientom, čo je potom vlastne ten samotný človek, ktorý s vozidlom dojde do servisu, sa na začiatku zjednajú konkrétne podmienky, či už nákupu vozidiel, či už úrovne služby pneuservisu, cestnej asistencie, poistenia, poskytnutia palivových kariet, poskytovania paliva, až po záverečný predaj vozidla. A vlastne na začiatku sa dohodne akási finančná splátka a garantom tej finančnej splátky je LeasePlan. Z toho dôvodu diskusia, ktorú z môjho pohľadu aj to, čo som počul od predrečníkov, ktorí hovorili, je dôležité pochopiť, prečo vôbec, alebo čo klient požaduje, tak tu je tá diskusia trošku posunutá na nás, my sme určitý prostredník a vlastne debatu o tom, aké pneumatiky, či sú to pneumatiky typu high-low alebo medium kategórie, to znamená tie najdrahšie alebo budgetové, na to sme sa my už so samotným zákazníkom dohodli na samom začiatku. To, či budú kola osadené hliníkovými, oceľovými alebo hybridnými diskami, to je takisto vec, ktorá už je dávno zjednaná. To, či súčasťou tej samotnej služby budú aj samotné servisné práce, v rámci uskladnenia, veškeré výmeny, toto sú detaily, ktoré boli zjednané na samom začiatku. Preto je pre tú debatu dôležité podľa mňa pochopiť, že v momente, keď dojde samotný vodič, náš vodič alebo náš klient do vašich priestorov, do servisu, už je neskoro diskutovať o tom, čo by si prijal na vozidlo a my dokonca tvrdíme, že veľakrát je to na škodu. Ten samotný řidič strašne často požaduje, máte výrobcovia, vidím ich tu niektorých zástupcov, posielajú krásne testy do magazínov, tá diskusia veľmi široká, pneumatikám, vozidlám a fotbalu v Čechách rozumie každý, tým som chcel pogratulovať včerajšiemu výsledku, včerajšiemu výsledku českej reprezentácie. Ale tá debata na tom mieste už s samotným vodičom je viac menej bezpredmetná. V tom momente už my ako leasingová spoločnosť chceme a musíme presne riadiť
vlastne čo na to vozidlo bude obuté, čo sa bude dodávať a samotné schválenie vždy prebieha na úrovni medzi dodávateľom, servisom a spoločnosťou leaseplan. Viem, že tento model, napriek tomu, že už operatívny leasing je niekoľko rokov, skutočne niekoľko rokov v Českej republike stále má určité problémy a k tomu, že sa diskutuje so samotným řidičom priamo na mieste, čo by si prijal, k tomu stále dochádza. Asi za to ani nebude možné úplne sa tomu vyhnúť. Z tohto slajdu by som chcel naznačiť, čo teda požadujeme my ako leaseplan od vás, ako od dodávateľov a možno pri každej dorážke malinko slov naviac. Prvá z vecí je profesionalizmus, o tom tu diskutujete celý deň, akým spôsobom zvýšiť profesionalitu a úroveň služieb. To je určite, mám tam poznámku v servisných sieťach. Tá sieť pre nás skutočne je v tomto momente dôležitá. Len pre vašu ilustráciu, v súčasnej dobe tých 17 000 vozidiel, 45 000 pneumatík, spoločnosti leaseplan v mojom oddelení riadia dvaja ľudia. Z toho dôvodu my, čo v rámci nejakej efektivity, chceme mať partnera, ktorý má určitú sieť, ako veškerá administratíva, veškerá diskusia o tom vôbec na dohodnutí podmienok. Záruka toho, že tie podmienky sú platné nie u jedného, ale u určitej sieti partnerov, je pre nás strašne dôležitá. Vyžadujeme vždy jednu kontaktnú osobu, práve kvôli tomu nechceme, nemáme samozrejme na to čas, ale nechceme diskutovať s každým jedným servisným miestom individuálne. Ja to chápem takto, on to chápe trošku ináč, ja počítam slevu od spodu, a druhý počíta slevu od vrchu. Podobné diskusie sú v tomto momente úplne mimo akýkoľvek rámec. Čiže z toho dôvodu, áno, preferujeme servisné siete, kde vieme dosiahnuť štandardných podmienok, a určitých štandardných vlastne procesov, ktoré nám potom umožňujú ten biznis vôbec v tomto počte realizovať. Dostupnosť požadovaného sortimentu pneumatík. Ten náš model prebieha na tom, že na začiatku roku si dohodneme so všetkými partnermi určitý presný podiel zastúpenia pneumatík a očakávame, že v priebehu roku on sám vlastnými kapacitami a vlastnou iniciatívou je schopný tieto dohodnuté čísla naplniť. Znovu môžem priznať, nemáme čas diskutovať o tom, že v daný moment nejaká pneumatika nie je dostupná. Preto práve chceme silného partnera, kde tieto veci všetky rieši on, ako rieši to v momente, že už je vozidlo v samotnom servise. A potom začneme riešiť, že pneumatiky vlastne nie sú dostupné, je už príliš neskoro. Nás to stojí peniaze, pretože my garantujeme klientovi mobilitu. Pre nás to okamžite znamená, že musíme klientovi pristaviť náhradné vozidlo a samozrejme to sú náklady. Čiže určite dostupnosť a garanciu dostupnosti jednotlivých pneumatík. Ďalšiu vidím. Dodržiavanie konštrukčných predpisov od výrobcov. Z tej našej praxe partneri, ktorí s nami spolupracujú, dúfam, že sú schopní potvrdiť. Sprevozili sme nejakú aplikáciu, menej dôležité, než menej cez túto aplikáciu, aby sme nezdržovali vás ako partnerov. Poskytujeme veškerú informáciu o danom vozidle prostredníctvom vlastne tej elektronickej webovej aplikácie. To znamená, že ktorýkoľvek servis, náš partner, si v každý moment je schopný sám nájsť, bez toho, aby čakal na telefóne, čo bola veľmi diskutovaná otázka, že ľudia strácajú čas, kým sa zavolajú do leaseplan, aby sa vôbec dozvedeli odpoveď. Dneska si ktorýkoľvek servis nájde cez aplikáciu, aké pneumatiky môže dať, má tam naskenovaný základný technický popis vozidla a znovu leaseplan je v pozícii, že spoliehame na profesionalitu partnera, že je schopný tieto technické údaje z tohto dokumentu vyčítať a je ich teda schopný aj dodržiavať. Nebolo to vždy tak, dodneska, možno jedna z vecí, pracujeme s veľkými partnermi, ale treba diskusia o zimných pneumatikách. Pokiaľ je v technickom predkaze, pokiaľ sú tam nejaké údaje a čo vlastne je a nie je možné obuť na zimné pneumatiky, profesionáli ste vy, ale môžem vám potvrdiť, že dneska s niektorými sú diskusie, či to vôbec je tak, alebo je to nejak ináč. Není to úplne štandard a preto zase to dlhoročnou spoluprácou sa snažíme s našimi partnermi dohodnúť, aby boli schopní vlastne všetky tieto informácie z daných dokumentov vyčítať. Skladovanie pneumatík, to je asi pre vás štandardná záležitosť, nič menej bol tu pán Krátky z spoločnosti AZ Mobility, počuli ste tie výsledky, priznávam sa bez mučenia, my sme jedna z tých spoločností, ktoré sme tie služby využívali, možno, že sme to aj trošku rozbehli a môžem potvrdiť, ja som rád za to, že tie posledné výsledky dosahujú
práve tie úrovne, že tie odchýlky sú minimálne. Keď si spomeniem nejaké tie 4 roky dozadu, sme boli konfrontovaní so situáciami, že daná kontrola na danom mieste zistila, že ten rozmer je úplne iný a v diskusii s technikom začala debata vlastne ako došiel tej hodnote, ktorú zapísal do protokolu, aby ukázal vôbec ten prístroj, s ktorým odmeral tú hĺbku dezénu a vlastne bol schopný ukázať ani len ten prístroj, s ktorým to údajne teda meral, tak tie začiatky neboli ľahké. Když menej dnešný stav, to je jedna z vecí, na ktorú sa asi sťažovať v tomto momente nemôže. V rámci služieb naša klientela Leaseplánov sú títo zákazníci, sú to firmy, sú to veľké firmy s veľkými vozovými parkami a tým pádom očakávajú vysokú kvalitu. Otázka pick-up servisu sa už dneska stáva fakticky absolútnou súčasťou veškerých požiadavok. Samozrejme sú za tom financie, sú za tým nejaké náklady z vašej strany, nič menej ten trh, tu môžem povedať akurát, že trh udáva podmienky a udáva smer, tým, že táto služba je k dispozícii, tak dneska zo strany Leaseplánov už pick-up servis je fakticky skoro automaticky ku každému servisnému základu. Kompletná elektronická komunikácia. To je jeden samostatný bod, tak ako som spomínal, že sme vytvorili pre partnerov prístup do našich databází, aby si boli schopní vyčítať informácie, takisto my očakávame od našich partnerov, že oni prispôsobia svoje systémy. Samozrejme po vykonanom úkone je tu oprávnená fakturácia, tých faktúr na ten počet není málo a nie sme schopní momentálne v dnešnej dobe spracovať faktúry ručne na jednotlivých papierových fakturáciách. Čiže prebieha určitý elektronický proces, tá fakturácia musí vyzerať podľa našich požiadavok. Znovu môžem potvrdiť, že každý z našich partnerov bol schopný naplniť naše požiadavky, dodáva nám veškeré data v určitých datových formách. Tak ako som hovoril, dva ľudia, ktorí spracovávajú, musia byť v daný moment schopní identifikovať, či ten nárok je alebo nie je oprávnený, či je v danej finančnej úrovni a tak ďalej a tak ďalej. Takže v tomto momente akákoľvek elektronická forma komunikácia je vlastne už dnešná štandard. Mimosezónna príprava, znovu to je skôr vec, do ktorej sme boli pritlačení z vašej strany a naopak, to je vec, to je vlastne aktivita, ktorú sme kvittovali. V súčasnej dobe sa už vlastne nikdy nečaká na to, až dojde sezóna na svoj začiatok a v tom momente začnú navážať vozidla do servisov a v tom momente sa začne riešiť, či vôbec pneumatiky sa vyzúvajú alebo nevyzúvajú, či majú hĺbku a mali by sa ešte obuť na vozidlo alebo už by mali byť dávno prezuté. Čiže pre nás dnešný štandard už je skutočne, že cez sezónnu výmenu sa len prezúvajú hotové komplety a v mimosezónnom období sa vlastne na tých pneumatikách pracuje rovnako, kde my sme schopní poskytnúť informáciu o tom, či dané vozidlo ešte bude na ceste alebo už je ukončené, či tie pneumatiky je alebo nie je, treba pripraviť, aby potom ten čas, ktorý nastane, bol minimálny. K tomu prišla ďalšia vlastne nevyhnutnosť toho biznisu, že z minulosti čakať na to, až si řidič rozmyslí a príde do pneuservisu v momente, keď vy všetci tam máte najväčšie fronty, není úplne optimálne. Preto znovu tu spoliehame, tlačíme a komunikujeme s našimi partnermi, že je absolútne nevyhnutné, aby už pred začiatkom tej špičkovej sezóny boli zo strany partnera ten fleet, tá skupina klientov, ktorá k nemu chodí, kontaktovaní, aby dopredu sa pripravili maximálny počet vozidiel, práve aby sme sa vyhli tomu prvému padlému snehu a potom už nastáva iba panika. Znovu je tam zopakované, celý náš obchodný model je postavený na tom, že my nie sme pri tom vozidle, my nie sme schopní v daný moment konkrétne komunikovať so servisom a diskutovať s ním, či ten pohľad, ktorý on nám hovorí, je správny alebo nie. Plne spoliehame na informácie, ktoré otočíme od servisov, ale samozrejme dôverujú, ale preverujú, z toho dôvodu vznikla tá aktivita, kde sa ex post dostávame do servisov a kontrolujeme veci, ktoré kontrolovať je možné. Tie hĺbky dezénov sú jeden pre nás veľmi zásadných a hlavných parametrov. Je to vec, ktorá sa dá skontrolovať a tam práve vieme veľmi rýchlo overiť, či tie informácie, ktoré dostávame od partnerov, sú korektné. Prezentácia pána Krátkeho ešte raz stále vysvetlila, na čom je to založené.
Na čo pozeral Leaseplán vo finále? Spomínal som rôzne prezentácie výrobcov, rôzne prezentácie nových pneumatík, o tom nie je absolútne žiadne diskusie, nič menej z jednej z prednášok zaznelo aj, že vo finále 80% rozhodnutia toho klienta zostáva na finančnom, je postavené na finančnom základe. My tým, že sme nejaký medzičlánok medzi tým finálnym řidičom a vami, tak rozhodne finančná stránka je pre nás veľmi dôležitá, sú veci, ktoré rešpektujeme, sú veci, do ktorých sa snažíme viacej zasiahnuť, ale parametre, ktoré sú pre nás dôležité, to sú vlastne na 2 slajdoch, na 3 slajdoch tie základné, ktoré my sledujeme. Na tomto obrázku vidíte treba vývoj priemeru pneumatík v jednotlivých rokoch. Nie je podstatné tie absolútne hodnoty, nicméně je tam jasné, že v roku 2012 tých 15-palcových kolies bolo v porovnaní s ostatnými pneumatikami podstatne viacej. Teraz je ten prechod. Už teraz, keď vidíme rok 2014 do 16-kového rozmeru, čo pre vás je pravdepodobne dobrá informácia, 16-ková guma vo väčšine je drahšia guma, pre nás už to taká informácia príliš optimistická nie je, nič menej toto je jedna z vecí, ktorú bereme ako fakt. Konštrukciou nových vozidiel tam sa tie proste rozmery zväčšujú, je to len konštatovanie faktu. To, čo už je o trošku väčšej diskusii je, tu vidíte treba podiel zase len v absolútnych hodnotách, podiel toho, ako sú zastúpené prémiové značky, to je tá červená osa, a stredný segment pneumatík a ten budžetový segment pneumatík. V roku 2012, keď to vezmeme vlastne toho 2012, ktorý vidíte, tam ešte tá veľká diskusia s našimi klientami nebola. Bolo to už čas v kríze, keď sme už celá Európa bola vlastne v kríze. My sme už zacítili na našich klientov výraznú snahu šetriť, ktorá sa odrazila v tej prvej vlne hlavne na nákupe vozidiel, ktoré nakupovali. Tu už od toho roku 2012 vlastne tak, ako oni dokázali osekať, čo sa dalo na výbavách vozidiel a prechádzali z vyššieho segmentu do nižšieho segmentu. Tu už evidentne prišla diskusia aj na menšie položky tej kalkulácie, pneumatiky sú v tom absolútne a v dnešnej dobe už vidíte, že vlastne v roku 2014 už tie budžetové značky nám presahujú tú úroveň stredného segmentu. Dá sa očakávať, že samozrejme ešte budú rásť. To je to, čo očakávame my. Dôvod, prečo je cena. To vidíte tu, pre vaše plus minus zrovnanie na tom grafe vľavo je vývoj nákladov na vozidlo, ktoré najazdí 120 000 km, nákladov a priemerného počtu, koľko najazdí jedna sada. Na tom ľavom grafe je, ten odpovedá Octavii 2, predchádzajúca generácia, a je to rozdelené po jednotlivých segmentov, to je jedna z tých diskusí, ktorá logicky došla. Prémiový segment, to je tu úplne vľavo, rozhodne sa nedá povedať z tohto našeho pohľadu, že by na ňom bolo možné vozidlo najazdiť viacej kilometrov a tým pádom cena, ktorá je vyššia na prémiovom segmente, vlastne sa dá nejakým spôsobom kompenzovať práve tým maximálnym počtom kilometrov, ktoré najazdí. Hľadali sme v tom logiku, to je jedna z ďalších vecí, ktorú v pneumobiznise ešte sme úplne nenašli, lebo keď sa pozrite na vedľajší graf, to je Octavia 3, do toho hlavného grafu vstupuje cirka 3300 sád. Tá štatistika vychádza z 3300 Octavii 2. Tá pravá strana je Octavia 3, kde je v súčasnosti okolo 1400 vozidiel, kde priemerný počet kilometrov, ktorý sa najazdí na jednej sade, v tomto momente hovorí pre strednú kategóriu pneumatík. Čo sa týka ovšem finančných nákladov, ešte stále sme sa ani tam nedostali, že by sme my z finančného hľadiska videli, že áno, oplatí sa investovať viacej do tej strednej kategórii, vráti sa to na tom celkovom náklade. Ja rešpektujem a rozhodne chápem, že vlastnosti tých pneumatík, brzdná dráha, prilnávosť, zátačka, správanie sa, to všetko k tomu je. Nič menej, tu si dovolím povedať, riešim dnes a denne reklamácie na výrobcov vozidiel, všetky možné, na rôzne služby. Pneumatiky sú pre mňa v tomto momente tak kvalitný produkt, že ja si za posledných 5 rokov nepamätám, že by sa akýkoľvek klient sťažoval na akúkoľvek pneumatiku, či je prémiová alebo je budžetová. Nie je výsplň. To je zasa len fakt. Čiže
Hovoriť o tom, že tá budžetová pneumatika pre mňa, hovoriť o tom, že tá budžetová pneumatika nie je dostatočná kvalitná, je veľmi diskutabilné. Je jasné, že tie prémiové značky sa viac a viac dávajú na tie vyššie kategórie vozidiel. A to je práve rozmer 225, 40, 17. Na tom sú práve tie vozidlá už luxusnejšie, kde ovšem zase, keď vidíte ten nájazd, neviem, či niekto nájde logiku alebo nie. Tu v tomto vzorku je cirka 300 vozidiel. Znovu sme neboli schopní nájsť to nejakú jasnú paralelu. Prečo práve stredná kategória je schopná najazdiť taký počet kilometrov a kategória alebo kategória naopak je výrazne nižšia. Za týmto sa schováva logika leaseplánu, za týmto sa schováva rozmýšľanie leaseplánu, preto komunikujeme smerom našim partnerom spôsobom, akým komunikujeme, to len znovu zopakujem. Snažíme sa o rýchlosť, efektivitu, preto sprístupňujeme aj naše databázy, aby nebola diskusia odkázaná na osobný kontakt a na osobné vysvetľovanie. Spoliehame na profesionalitu vás ako poskytovateľov a ad hoc sa snažíme kontrolovať, či daná služba dosahuje tých parametrov, ktoré boli zjednané. Viacej vás nebudem zaťažovať, nakoľko som úplne nevedel, čo všetko by mohlo zaujímať vás, takže ak sú akékoľvek otázky na klientov, sme tu dvaja, predrečník rovnako, prosím. Ptá se inženýr Petr Škoda, takže máte nějakou otázku? Já vám dám malinko čas na to. Já bych, Petře, chtěl ocenit váš cit pro vyznění slovenských výrazů v češtině, protože jsem si všiml, že používáte slovo řidič, ne vodič, tak ten v češtině má poněkud jiný význam, trochu mi to připomnělo tu klasickou sodovku, když si Moravák dá v Česku sodovku v hospodě a naopak Čech na Moravě sodovku dostane něco jiného, takže díky za ten cit pro češtinu. No a dámy a pánové, pokud jste si nerozmysleli nějaký dotaz, já vám poděkuji za vaši přednášku. Tak. Tolik je poslední přednáška dnešního dne. Předám mikrofon Martinu Menzovi za pořadatele akce.